musí chrániť... Prichádza spoločnosť! ...neviditeľný náklad. Začal sa boj o jedinečnú zbraň... Najlepšia možnosť a naša jediná možnosť... ...ktorá môže zmeniť svet... ...je ten čip v Chadovi Turnerovi. Cieľom je Chad Turner. Bývalý vojak. Je trénovaný ako my. Myslí ako my. Bude čeliť presile v dvojnásobnej dávke akcie. Kto mi ho privedie, má odmenu 5 miliónov eur. Znamenie Beštie. Živého. Dnes od 20:45 na Pluske.